Tak jdete na to. Tých prvých 7 km je dosť možné, a už sa rozbilo teraz čas. Dobre, takže vidím to. Zoradiť sa pekne. Desať sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Johnny, koľko pôjdeš? No, skúsim 30. Dobre, takže do 1.30. Já to zase zrovnal, to nějak zrovnal. Prvá trojica vynikajúco, veľmi pekne za sebou. Peťo, Falty, fajn. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Jožko, minúta zase? Takže do 5. Peťo, ak ťa predbehnú, nepanikár, nie, Peťo, nie. Nechce. Máš akurát striedanie, 5, 4, 3, 2. Takže som úplne fresh. Nevadí. Tak příště. Ešte to bude treba. Falty, 30 sekúnd. Jo, OK. Dobre, došiel tam len teraz, takže dáme do nejakých 7.05. 5, 4, 3, 2, 1, Zizu. 30 sekúnd. No, 8.30. Jo. Je to veľmi dlhé, takže stále žiadna panika. 10. Krásne natiahnutý, to je ono. 5, 2, 1. Jožko Šúrik do 9.30. Tri. 1, ide Petr do 10, do 11. Na Šup Zizu do 12.30. Skúste trošku sa natiahnuť. Ide Johnny Alina, čiže do 13.15. Skúste natiahnuť trošičku. Nevadí, že ste sa trošku popredbiehali, treba to len zoradiť zase pekne. Tam zahrávala teraz hmotnosť. Pôjdete teraz do tunela, kde takisto, alebo niekde tam bude tunel, kde tá rýchlosť sa môže lišiť kvôli váhe. 10. A kto je Zizu, no? 5, Zizu ide, takže za ním ide Jozef. Jozef pôjde do 17. 45. Miro, říkej, kdo se má připravit, je to lepší. OK, takže Jozef ide do 45. A po Jozefovi sa pripraví Johnny Alina. 10, 8, 7. Petr, minúta? Môže, že je minútu a štvrť. Dobre, 18.45, po Peťovi sa pripraví Falty. 5, ide Zizu. 30 sekúnd Zizu? Ja skúsim. 23.30. Pripraví sa za Zizunom Jozef. Jednou určite. OK. Desať. 5. Ide Jožko do 24, pripraví sa Johnny Alina. Za kilometr a půl začínají kopce, hej? Jo. Ja potom 30.
aby ste sa dobehli, lebo vám odpadnú Zdeněk aj Zizu naraz. 5 sekúnd, pripraví sa Peťo, minúta 10. Môže byť. Takže 25-40. Za Peťom sa pripraví Falty. Toto spravila váha. Jo, nepanikárte, spravila to váha. Jo, že skip, ne? Jo, okej, dobre. 5, ide Falty, 30 sekúnd, to znamená do 26-10. Zdeněk vynecháva Zizu, pôjdeš ty? Musím Máme minutový přibrzdit. kopec zhruba, ne? Kľudne si na ňom počkajte. Zařaďte se za mě. Chvilku jsme na vrcholu kopce a za chvilku jsme hoře. Nebojte sa toho grafu, pretože on sa nejde naň. Na vrchole navrhujem ísť normálne od jednotky potom, dobre? Ale idete skvelo, chalani, takže netreba to zase bušiť. Ste zatiaľ všetci, ale do cieľa ešte 11 km. Takže teraz držte zase pohromade, neprepálte to. Ako by Zdeněk povedal, nezabudnite piť. Já piju až v cíli. Jo, ty si po smrti, to je prostě jasné. Hlavně na mě Pripravte sa počkejte. Potom v metru. Áno, po metre. Pripravte sa, 22,5 km. Za nejakých 900 metrov je tá rampa. Do rampy nechoďte šprintom. 6 až 7 W na kilo. Ale nesmiete zvolniť hneď na vrchole, dobre? Treba to tam ešte potiahnuť vonku z toho metra. No takže 6 až 7 W na kilo. A na vrchole nespomaliť úplne, ešte tlačiť, nech naberete tú rýchlosť a potom sa zoradíte v tej rýchlosti. Za zákrutou smerom hore, ako sa ide na most. Štyria ste pohromade, trošku spomalte špica, aby si to Falty asi tu mohli dolepiť. Dobre, idete. Už poďte, lebo vás preletia. Dobre, ako môžeme ísť? Poradie, povedzte si, odkiaľ ideme. Ja môžem ísť, kľudne. Dobre, tak poď, ide Petr na špicu. Potiahne minútu za Peťom. Pripraví sa za ním Falty, dobre? Zdeněk, keď budeš cítiť, že sa blíži koniec, daj vedieť, pôjdeš potiahnuť jednu poslednú špicu. A potom môžeš zvesiť, ste všetci, to znamená, môžeme si dovoliť, aby nám jeden už odpadol. Zdeněk vynechá, takže Zizu, pokiaľ môžeš, pripraviť sa ty. Falty pomalu. Dobre, ste v pohode, Falty môžeš znova trošku pridať, nie šprintom, ale pridaj. 5. Do 35-45 ide Joško, za ním sa opäť pripraví Peťo. Pardon, Johnny Alina, pardon. 35-45 pripraví sa Johnny. Zizu, ako sa cítiš? Zalepíš a ešte udržíš? Já ještě to zalepím. Ideš odtiahnuť jednu špicu a finito? Jo. Kedy? Môžeš ísť pod teraz, normálne využiť tú zotrvačnosť pod na špicu. Potiahne Zdeněk. Zdeněk potom len zakrič, aby som vedel aspoň 10 sekúnd do konca. A pôjdeme ďalej, pripraví sa Peťom a pôjde za Zdenkom. 10 sekúnd. Pripraví sa Falty do 38,50. Za Faltym Zizu. Falty, poď. Ja. Klidne mňa si tu na dvojku. Ak Zizu nemôžeš už potiahnuť, tak sa iba drž v závere. Idete do kopčeka, čiže treba zase ísť pohromade. Zkusím vydržet kopec. Dobre. Za kopcom kľudne potom iba, ak budeš schopný, roztiahni špicu, roztiahni tam rýchlosť a zase môžeš odpadnúť. Ak sa niekto cítite moc silný, tak treba teraz vydržať. Treba udržať tie kone na úzde. Zizu to vyťahne hore, rozbehne to, potiahne, zakričí nám, keď to bude 10 sekúnd pred kolapsom.
A pripraví sa Joško Šúrik. Do 40. Celé. 0-0. Jo, áno, áno. Desať, pripraví sa Joško Šúrik. Do 40, 30. Za Joškom sa pripraví Johnny Alina. Poď Joško. Za 10 ide Peťo. Peťo poťahá minútu 10, to je do nejakých 42-10 a následne uvidíme, dobre? Takže ide nám Zizu. Zizu skúsi do 43, dáme iba 20 sekundovku. No. Desať, pripraví sa Joško do 43-30. 5. Za Joškom sa pripraví Johnny. Milák. 5, ide Johnny Alina, potiahne 20 sekúnd do 43-50, pripraví sa Peťo a Peťo pokiaľ môže odťahať to do cieľa. Jo. Viete, vynikajúco chalani, len to treba už len dotiahnuť, už to len dotiahnuť. Už dojedu teda. Jo a Peťo to už potiahne až do cieľa, takže držte sa mu v háku, rátajú sa 4 časy. Vynikajúca robota. Davy jasajú, vítajú vás tu na prši, neriešia, je tu strašne veľa ľudí, samotná kráľovná, či teda vlastne po novom už kráľ. Poďte, už ste skoro tam. Poďte, to je ono chalani, poďte. Veľa práca chlapci. Ja výsledky nevidím, jo, takže potrebujem to vedieť od vás. Jo.